Chceli by ste bývať v srdci Podpoľania a kľudne si užívať aj každý deň jazdu na koni? Tak práve pre vás tu mám ponuku rodinného domu v obci Stožok, ale najprv si vychutnajte pohľad na tento jazdecký areál a okolité kopce. Túto nehnuteľnosť vám prináša tým odborníkov z kancelárie Archeus Reality Zvolen. Predávať štýlovo je ziskové. Obec Stožok je vzdialená 5 minút autom od jazdeckého areálu Masarykov dvor a ponúka malebné výhľady na okolitú prírodu. Samotný dom sa nachádza na veľkorysom pozemku o rozlohe 1440 m2 a bol skolaudovaný len tento rok. Po vstupe do domu nás privíta vstupná chodba, ktorá je presvetlená z južnej strany veľkoformátovým hliníkovým oknom. Ďalej prechádzame do obývacej časti, ktorá je prepojená s jedálenskou časťou a kuchyňou. Tento priestor je naozaj veľkorysý, má výmeru 58 m2. Celému domu, ako aj tejto kuchyni, dominuje čistý minimalistický dizajn a veľa úložného priestoru. Kuchyňu máme samozrejme plne vybavenú spotrebičmi vrátane tohto dizajnového digestora. Máme tu jedalenskú časť, ale raňajky si môžete vychutnať aj na tomto kuchynskom bare. Jedným z najvýraznejších znakov, ktoré tvoria atmosféru nehnuteľnosti, je svetlo a v tejto nehnuteľnosti máme výhodu, že tu máme veľkoformátové okná s izolačným trojsklom a taktiež máme v obývačke tento high portál s výstupom na terasu. Čo je tiež výhodou, že tu máme tieto elektrické žalúzie na južných oknách, na tomto západnom okne a takisto predprípravu na žalúzie v izbách. Obývaciu časť máme vkusne zariadenú dizajnovým nábytkom, ktorý poskytla naša kancelária v rámci služby homestagingu. A samozrejme aj tieto dekorácie. V prípade záujmu si môžete odkúpiť aj tento dizajnový nábytok. Dom je funkčne rozdelený na túto dennú a nočnú časť. V nočnej časti sa nachádzajú 3 izby, všetky majú výstup na terasu. Prvá miestnosť je momentálne zariadená ako pracovňa, ale v prípade potreby to môže byť hosťovská izba, prípadne druhá detská izba. Je tu výhľad na zeleň, čo pôsobí veľmi upokojujúco pri práci. Ďalšia izba je momentálne spálňa, má čistý minimalistický dizajn a vďaka veľkoformátovým oknám aj dostatok svetla. Tretia najväčšia izba je detská izba, ale prakticky to môže byť spálňa, keďže sa tu nachádza šatník a výstup na krytú terasu. Teraz vám ukážem kúpeľňu, do ktorej sa zmestil sprchovací kút a vaňa. V tejto miestnosti opäť dominujú čisté línie a funkčný dizajn. Samozrejmosťou je samostatné WC. A posledná miestnosť je najpraktickejšia miestnosť tohto domu. Technická miestnosť. Nachádza sa tu tepelné čerpadlo, pračka, sušička a je tu dostatok ložného priestoru. Vychádzame von na miesto, kde si nový majiteľ môže upraviť terasu podľa vlastných predstav a výhodou je, že je tu veľa zelene, ktorá nám robí dobrú atmosféru. Obec Stožok ponúka dobrú občiansku vybavenosť. Nachádza sa tu materská škôlka, základná škola, potraviny jednota, kostol, športový areál a cyklochodník, ktorým sa dostanete na Masarykov dvor za 30 minút. Obec má napojenie na diaľnicu, po ktorej sa dostanete za 20 minút do Zvolena a 10 minút do Detvy. Rád som vás prevádzal dnešnou obliadkou, volám sa Ľuboš Olekšák a ak máte záujem o osobnú obliadku, kľudne ma kontaktujte.